začal čúrať v posteli, lebo som si myslel, že som na záchode a... Eneba je herný obchod s vyše 20 000 hrami, giftkartami a vlastne všetkým, čo herný svet ponúka. Eneba ti prináša najhorúcejšie novinky z hociakej hry, novej či starej. A s úžasným Trustpilo score si môžeš byť istý, že ťa nebudú ťahať za nos. Eneba verí, že zákazník by nemal mať hociaký problém s tým, či jeho kľúč funguje alebo nefunguje, takže ti prináša 24/7 support tým, ktorý môžeš kontaktovať. Počíkal si sa niekedy spánku? No mal som raz alebo dvakrát sa mi stalo. To sa stalo veľa ľuďom, písali, že si spal. No aj sa mi stalo dva razy v živote. A to sa mi nestalo už pár rokov. Ale stalo sa mi to, že spím a že sa mi chcelo čúrať a sa mi snívalo. Mne sa snívalo normálne, že čúram do záchodu a ja som práve vtedy začal čúrať v posteli, lebo som si myslel, že som na záchode a som mi snímal, aha, že čúram. A som sa vyšiel do postele v spánku, lebo som si myslel, že som na záchode. To sa mi stalo dvakrát v živote. Kvôli tomu snu. To bola taká kokotina, to sa stalo veľa ľuďom. Nielen mne. A máš pravdu. Ale nepočúral som sa tak, že by som sa počúral dobrovoľne, že som sa vyšťal. To len toto sa mi stalo. A to sa stalo, stalo sa to, pár ľuďom mi to písali. A to sa mi snívalo, že som na záchode a že čúram do záchodu. A potom som si uvedomil, že čúram v spánku. A nehovorí mi, že sa to nikomu z vás nestalo. Veľa ľuďom. A prečo si nešiel skutočne na záchod radšej? Teraz som ti to vyprával. To sa mi šaňo stalo, keď som mal 6 rokov. Mne sa to stalo dávno. Mne třeba sa to nestalo. No vidíš, niekomu sa to nestalo, niekomu nie. Mne sa to stalo dva razy. Nedosral som sa nikdy spánku. Spánku som sa nikdy nedosral. Ty keď spíš a máš sen, že čúráš na záchode a vtedy sa ti chce šťať a pustíš to spánku, že štíš a uvedomíš si potom, že vlastne ty štíš do postele a nie do záchodu a sa ti sníva, že štíš do záchodu, tak sa ti môže stať. Stalo sa mi to dvakrát, neviem. Mne sa to stalo furt v práci. To sa ti nemôže stať v práci, keď nespíš. To sa ti môže stať iba pri spánku, keď sa ti sníva, že čúraš do záchodu. Iba vtedy sa ti to môže stať. Neposral som sa dlho. A v spánku som sa nikdy neposral. Ja som sa zrial počas spánku, som vymaloval stenu. Čo mi sa stalo sprche, že som si chcel prdnúť a posral som sa. Zarob až 40 eur od mBank a ďalších 40 eur za vytvorenie účtu za teda banky. Musíš mať minimálne 15 rokov a nevadí, že už máš účet v inej banke. Oba návody sú v popisku. Ďakujem. Mne sa sníva, že mám veľakrát sex, ale keď sa zobudím, tak si radšej na mňa počíta to ako sen. Nie, to nepočíta. Ja sa zobudím v 1 ráno, dokážem zožerať kilo čokolády. Ja keď idem spať a zaspím, do po 12 si nedám ani cigu, ani nejem, ani nechodím nikde sa najesť, ani maximálne vyčúrať, aj to málo čestka, kedy. Takže tam poď. Ja keď zaspím, tak ja... Poď, čistíš ľadrche tú čestku? Nič, ani nejem, ani nefajčím, keď sa zobudím. Ja každý deň mám odplúc oddych 8 hodín, každý deň, aj 9. A nebudem chodiť tak často na cigu, lebo to je už, že moc chodím fajčiť. Každých 10 minút, alebo 15 chodím fajčiť. Už aj mama pičuje, že každých 10 minút chodím fajčiť. Pičuje do mňa. Normálne vonku sedí v autánku a že prečo zase 10 minút? A ja, lebo hrám hru a každých 10 minút dohrám a musím si zapaliť. A ona tebe jebe. Tak ja musím každé dve hry chodiť. Nemôžem každú. To ako nemal by som fakt toľko fajčiť, že to je chore. Skoro každú hru idem na cigu a to je 10 minút. A to je chore ako to nemôžem takto robiť, to piče. Ja som ti to ale šáňo říkal. Lenže počúvaj, Jonáš, ja niektorú hru... Ale ty si nervuješ, jak mali deti. Áno, ale ja chytím nervy z hry niekedy chytím nervy a idem na cigu. A proste musím vydržať 20 minút aspoň, kurva, nemôžem takto fajčiť. Jak 20 minút? No 20. Ľudia, ktorí sú ťažko kouřící, vole. Ľudia, počúvaj, a netreb. Ja som sa rozpíl. Tak, tak ti poviem, príklad, hej. Bol som s taxikárom a pýtal som sa taxikára, koľko fajčíš denne? On povedal, že 40 vyfajčí. A vieš, čo sa opýtal? A ako často fajčíš? Koľkokrát za hodinu? Povedal, že 3 za hodinu fajčí každý 20 minút, 15 dávať cigu. Pýtal som, a vieš, čo mi povedal ten typek? Keď je na pive a keď je v krčme, tak vyfajčí aj 4 krabičky vyfajčí v krčme, že 4 krabičky. A keď je v taxiku, keď je na taxiku, takže 2 krabičky za deň, ako je v taxiku za 10 hodín. 2 krabičky za 10 hodín. A ten typek povedal, že on v kuse fajčí. Ja fajčím tiež v kuse, ale ten typek bol ešte viac úlet. On není pre mňa vzor ten taxikár, len hovorím o tom, že sú ťažkí fajčiari, ktorí fajčia 40 denne bežne. 40. Dobrý, ale šáňo, tak... Vieš, čo ide? Že ja nefajčím aspoň, keď spím. Ja spím 10 hodín napríklad, 10 hodín spím a nezapalím si ani jednu. Ale keď sa zobudím, tak to už ide do piči, to už non-stop. To je úplne stejný, i kdyby ses probudil v prúce. Áno, lenže vieš, čo mi povedal ten taxikár? Že má kamarátov, tiež ťažký fajčiari, vyfajčia krabičku 2. A že sú takí, že sa zobudí zo sna, že si potrebuje zapáliť a ide si zapáliť. Ale ja sa... A ja sa zobudím po 5 hodinách spánku, idem na záchod, vyčúram sa a idem spať. Nedám si cigu.
Ale on mi povedal, že má takých kamarátov, ktorí ani nefajčia toľko, koľko ja, ale že sa zobudia zo spánku a že si ide zapáliť po 2 hodinách spánku a ide si zapáliť. Ja spím 10 hodín a nedám si ani jednu cigu. Ani jednu. Abo spím 7 hodín, nedám si ani jednu cigu. Ja vám to piči. Ale keď sa ja zobudím, tak a hrám D&Dčko, tak to je koniec, to už lietajúci. No moje cigy tam už idú. Áno, to je na tobe všechno, víš? Ty máš prostatu, že ideš po 5 hodín na záchod. Ja nehovorím, že každý deň chodím na záchod počas spánku. Niekedy sa mi stane, že sa zobudím o 7 a idem sa vyčúrať. Chápu, že to je ťažký, ale... Niekedy ani sa nezobudím, ale niekedy aj... To není každý. A videl som ten tweet T-Bleak, veľa plných vajgú. Ty taký vyfajčíš 2 krabičky, keď ideš na D&D? Áno, to hovorím, ja to hovorím. Ja keď sa zobudím a hrám D&D, tak fajčím v kuse non-stop. Non-stop fajčím. Každých 10 minút po každej hre. Na rozdiel od tých závislákov iných. Čo fajčia 30-40 denne. Nezobudím na cigu a idem fajčiť ako oni. 10 hodín spím, 8 hodín spím, nezobudím sa na cigu a nejdem si dať cigu. Ale oni si ju dajú. Takže potom ja som ešte na tom pôde, že vydržím 8 hodín bez cigy. Ja poznám ľudí, ktorí sú fajčiari a nevydržia ani 3 hodiny bez cigy. Aj keď spí a zobudí sa, ide. On sa zobudí na cigu. Ja sa na cigu nezobudím. Ja tu do 12 budem maximálne. Ty si nezvykaj. Po 12 ma už to neuvidíš. Ty si zvykaj na to, že budeš nočnej pozerať. No budeš sa nudiť na nočných celý život. Od teraz každý deň. A čo potom robíš, Šanko? Nič, kúkam YouTube, nejaký stream si pozriem, čo ma zaujíme, niekoho, o druhej idem spať. Vyhoním si, dám 3 cigy po streame, ale aby si ty bol tu nás zvyknutý, v robote kúkať do 6, do 5 mňa, zabudni. A ja som nepovedal, akože nič nerobíš. Proste máš dobrú robotu, kde máš minimálne starosti, že celý deň iba presedíš, ale ja ti to nezavidím. Ale nutiť človeka o 5 ráno, že buď tu do 6, som kde videl? Kde si to videl? Kde si to videl, ty to kokos? Čo jebávaš, ak vypneš stream a do pol hodiny spíš? Do pol hodiny spím? Malé, ty nevieš o svete. Ja vypnem stream, 15 minút fajčím 3 cigy po streame, potom si vyhoním 5 minút, to 20 minút, potom hodinu a pol kúkam na YouTube videá, na streamy nejaké si pozriem, čo sú. Pozriem to tam streame, čo tam je zaujímavé. A väčšinou tam nie je nič. Ja vždycky tak 2 hodiny potom, ako vypnem stream, tak idem spať. Nie pol hodinu, chápeš? Nie je pol hodina. Ja chodím spávať, keď vypnem o 12, idem spať o 2, keď vypnem o 1, idem spať o 3. Ja si ešte tam robím, ešte pozerám. Ja chodím na YouTube každý deň, na streamy iné chodím v noci. Pozerám napríklad nejaké hry nové, čo sú, alebo hľadám ich streamerov, čo sú zaujímaví, ako moc ich není, čo by ma bavili nejak dlhodobo. A ty si myslíš, že ja idem spať o 12, keď vypnem stream, je beti, nie? To je tvoj obľúbený YouTuber, ja nesledujem YouTuberov. Ja chodím na YouTube a dám si odbery, alebo čo mi tam vyskakujú videá o hrách a hociaké random nejaké, čo tam mám subscribenuté, tak to kúkam. Ja nekúkam YouTuberov československých. Ja kúkam YouTube videá, čo tam je zaujímavé, čo ma zaujíme, hoci čo to je rôzne, to sú hociaké. To nemusí byť, že konkrétny YouTube, ja nekúkam konkrétnych YouTuberov, alebo že by som kúkal YouTuberov. Ja si zapnem odbery, čo mi tam vyskočí videjka, preskakujem, čo ma zaujíma, to si pozriem. A hral som prevážne supporta, lebo nič iné som nemal skill, ani som to nevedel hrať. A hral som supporta, bola jedna hra, bola z piatich, kedy sa mi ako tak, že páčilo a dalo sa v pohode. Zvyšok hier boli o tom, že buď boli moji nafidení a vyhrali sme easy a ja som si ani nezahral, lebo som hral supporta a vždycky, keď som prišiel do nejakého fajtu, išli po mne hneď prvom, rozjebali ma one hit. Ani som si nezahral, alebo tak proste, aj keď som bol trošku, tak išli po mne a hneď ma rozjebali. Takže ja veľa hier som iba dostával na piču, alebo som robil support, čo ma vôbec nebavilo. Iné linky som ani nevedel hrať, ani som nebol dobrý. A proste mal som hry, kedy animácii boli nafidení a dostával som iba one tapy, ani som si nezahral. Potom som si povedal, tak ja mám piči hrať LOLko. Keby LOLko bol solo hra 1 vs 1, mám to piči. Ale je to 5 hra, počkej, LOLko je pre 5. Ty ideš solo ranked, alebo duo ranked. Keď nehráš ranked, môžeš si hrať primade len tak zbytočne. Ale keď hráš solo ranked, alebo duo, každú hru skoro budeš mať nejakého retarda, aspoň jedného. Budeš proste. A budeš to hrať dlhodobo to LOLko solo. Ale môžeš byť aj slabý, aj dobrý. Ale proste ty, tam ide o to, že mňa to prestalo baviť po 10 hrách, čo som nedal ani frak. Ani ma to nebavilo supporta hrať. Nevedel som to hrať. Po 10 hrách som dostal také nervy na to LOLko, že každý fight som dostal ultinu one tap.